Milé deti, milí rodičia, milí moji, som babi Danka a spolu s malou suchozemskou korytnačkou Žovkou vás pozývame k ďalšej Moti rozprávke. Celkom nedávno sme sa vám predstavili. Už viete, kto som ja, babi Danka, a kto je naša korytnačka Žovka. A dnešná motivačná rozprávočka má názov Žovka na terase. Sadnite si, pohodlne si oprite chrbátiky a spoločne so Žovkou a babi Dankou sa vydajme na výlet. V jedno lenivé sobotné ráno si Lili všimla, že Žovka sa pozerá smerom k balkónovým dverám. Ale nie len tak, ale s výrazom: tu je cesta k dobrodružstvu. A tak jej mama povedala: nech sa páči, výletníčka naša, ide sa na terasu. Lili pripravila maličký kúsok trávnika v kvetináči, misku s vodou a aj niekoľko kamienkov, len tak, pre radosť. Na terase ich čakal slnečný raj. Žovka opatrne prešla cez prach, zastavila sa, vystrčila hlavu a zažmurkala do slniečka. Potom sa rozložila na koberec. Nožičky rozprestrela do 4 strán, krk natiahla ako špageta a úplná blaženosť jej svietila v očiach. Nič nerobila, len tak bola. Bola sama so sebou. V tom na kvetináči pristalo malé priesvitné čudo. Motýl. Lili bola zvedavá, či si ho Žovka všimne. A všimla. No, a čuduj sa svete, nechala ho tak. Žovka totiž objavila čaro ticha. Žiaden pohyb, žiadne tlačidlá, žiadne zvuky. Len vietor, teplý kameň pod brúškom a vôňa bazálky. A až keď slnko pomaly začalo klesať, Lili prerušila túto vzácnu chvíľu. Zasnenú Žovku vzala opatrne do náručia a vložila ju späť do výbehu. Ďakujem ti, terasa, zavolala Žovka ospalým hlasom. Keď sa vyspím, prídem znovu k tebe a spoločne budeme pozorovať ticho. Milá moja, milý môj, vieš si predstaviť svoj ideálny deň na terase alebo v prírode? Čo by tam nemalo chýbať? Alebo naopak, čo by tam vôbec nemuselo byť? Skúsite dnes chvíľku byť ako Žovka? Len tak si ľaškať, nerozprávať a potichu oddychovať tak, aby vás vaši rodičia síce videli, ale nepočuli. Dokážete to? Dajte mi vedieť, či sa vám to podarilo. Milé moje, milí moji, ďakujem, že ste sa so Žovkou a so mnou dnes prešli kúskom našich spoločných ciest. Ak sa vám rozprávočka páčila, a ja verím, že áno, dajte jej svoj like
Onedlho sa môžete tešiť na ďalšiu motivačnú rozprávočku o korytnačke Žofke z pera baby Danky. Ahojte!